Veľmi rada vidím, keď táto aula žije a je to množstvo mladých ľudí. Pripravili sme dopoludne, kde budete mať prednášky, budete mať diskusie, budete mať kvízy, budete mať testy. Alkohol v ľudskom organizme spôsobuje hydratáciu, dehydratáciu, sublimáciu alebo, nedaj Bože, kondenzáciu. Koľko tekutín vypijete za deň? Je to menej ako liter, až 2 litre, 2 až 4 litre, alebo nebodaj viac ako 3 litre. Skúste o tom odpovedať cez 100 slajdov. Slováci môžu byť naozaj hrdí na to, že máme veľmi veľa zdrojov pitnej vody, dokonca sme druhý na svete. Máme pacientov, ktorí sú schopní si objednať pizzu napriek tomu, že prišli k nám kvôli hnačkám, kvôli vracaniu, zápalom požaltkovej žľazy a samozrejme také jedlá sú v nich nevhodné. Je tam veľa ečiek, veľa chémie, s tým sa telo musí popasovať. Nejasné zloženie, neprechádzajú kontrolou, doplňky výživy nie sú kategorizované ako lieky, znamená, nejaký výrobca to schváli, prejde to jednoduchým schvaľovacím procesom a môže to predávať. Koľko percent vody obsahuje dospelé ľudské telo? 50, 60, 70 alebo 80%? Všetko začína a končí v hlave. Ako vzniká mentálna anorexia? Kto z nás je spokojný s tým, ako vyzerá, aký máme seba obraz, tak by sa zistilo, že takmer nikto. Začnete byť vyčerpaní, unavení, nebudete mať chuť do života. Som už nemala energiu na nič, iba som bola doma a spala som. Morbidná obezita, to je taká, ktorá je chorobná, to je tá, ktorá nám so sebou prináša tie ďalšie ochorenia, nás skráti život o 5 až 20 rokov. Od tých 14 rokov som začala priberať. Hlavne všetky rôzne diety, mala viacero ochorení, my sme odstranili značnú časť žalúdka. Zistilo, že pohyb každodenný a bežný je ten, ktorý nám predĺžuje život. Medzi prirodzený pohyb sa ráta obyčajná chôdza, obyčajná práca v záhrade, napríklad upratovanie, bicyklovanie, chodenie do kopca, nepoužívanie výťahu. Prirodzený pohyb je to, čo potrebujeme najviac na to, aby sme mali kvalitné zdravie a kvalitný život.